Vítajte pri novom videu na kanáli TOP Zaujímavosti. Ešte skôr, než sa pustíme do videa, nezabudni prihlásiť odber a zapni si aj zvonček, aby ti neušlo žiadne ďalšie zaujímavé video. Bojovníci za práva zvierat pomaly víťazia v ich boji proti cirkusom. Toľko z nich bolo odhalených ako miesta, kde sa so zvieratami zaobchádza kruto a sú nútení robiť veci, ktoré sú neprirodzené a nebezpečné. Veľkým dobre známym cirkusom bolo zakázané navštevovať mnoho krajín, ale bohužiaľ tieto menej známe cirkusy naďalej fungujú a spôsobujú zbytočné utrpenie voľne žijúcim zvieratám. Nedávno sa v zadnej časti pick-upu našiel pripútaný krásny horský lev a bol nútený stať sa súčasťou peruánskeho cirkusu Circo Coreander. Keď ho jeho záchranári našli, dozvedeli sa, že horský lev Mufasa bol takto držaný 20 rokov, píše denník The Independent. Nikdy som nerozumel ľuďom, ktorí chodia do cirkusov. Vidieť zvieratá, ktoré boli vyňaté z ich prirodzeného prostredia a nútené vystupovať a zabávať ľudí, nie je skutočne to, čo by malo v dnešnej spoločnosti vôbec existovať. Zvieratá sú však stále nútené žiť v klietkach, alebo ešte horšie, v reťaziach, aby mohli prilákať davy ľudí, ktorí si za to zaplatia. Len pozerať sa na tohto krásneho leva, pevne omotaného v jeho reťaziach a núteného žiť v zadnej časti pick-upu, je srdcervúce. Podľa denníku The Independent bol Mufasa nútený žiť takto 20 rokov, odvedený zo vzdialenej dediny do vzdialenej dediny, aby mohol vystupovať v cirkuse. V roku 2011 Peru zakázalo voľne žijúce zvieratá v cirkusoch a organizácia Animal Defenders International naďalej podporuje orgány pri presadzovaní tohto zákona. V roku 2015 našli bojovníci tejto organizácie Mufasu a prepustili ho z ťažkých popruhov, zatiaľ čo sa snažili uzavrieť nelegálny cirkus. Sledujte nádherný okamih, keď je Mufasa prepustený späť do voľnej prírody. Dnes je Mufasa šťastný a môže sa voľne pohybovať pod holým nebom, rovnako ako sa narodil. Teraz má príležitosť užiť si svoje posledné roky života v slobodnom a voľne pohybujúcom sa prostredí. Podeľte sa aj s ostatnými a zdieľajte toto video, aby ste vzdali hold organizácii Animal Defenders International a všetkým ostatným organizáciám, ktoré sa snažia tieto zvieratá zachrániť. Do komentárov mi môžete napísať, aké je vaše obľúbené zviera a či aj nejaké zvieratko chováte doma. A to by bolo pre dnešné video už naozaj všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, prípadne môžete video zdieľať. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa a vidíme sa zajtra. Majte sa.